A ja mám teraz, deti, pre vás niekoľko čísel, ktoré vy určite veľmi dobre poznáte. Nebude určite pre vás problém tieto čísla odlíšiť. Prvé je jednotka, druhé číslo je dvojka, tretie číslo je trojka. To je veľmi ľahké, ale ja mám pre vás teraz otázku, že o koľkých príchodoch Pána Ježiša nám hovorí Biblia? Hovorí o jednom, alebo o dvoch, alebo o troch? Kto z vás mi povie odpoveď na túto otázku? Výborne, tam zaznela správna odpoveď. Áno, Biblia nám hovorí o dvoch príchodoch Pána Ježiša Krista. Ten prvý príchod, kedy on prišiel na svet, bol ten príchod, keď prišiel Pán Ježiš ako malé dieťa. Prečo Pán Ježiš Kristus prišiel? V Biblii máme napísané v prvom liste Timoteovi, 1. kapitole 15. verši toto. Verná je to reč a hodná, aby ju všetci prijali, že Kristus Ježiš prišiel na svet, aby spasil hriešnikov. Medzi nimi som prvý aj ja. Mnohí ľudia si tak hovoria, no a to, že prišiel Pán Ježiš Kristus, veď to je jeho vec, ako sa to týka mňa. A mnohí na tomto svete naozaj tak žijú, ako keby sa ich to vôbec ani netýkalo. Ale tie dva príchody Pána Ježiša sa nás týkajú veľmi, veľmi silno. Ten prvý príchod, že on prišiel pre nás hriešnikov, sa nás týka veľmi, pretože on prišiel aj kvôli môjmu hriechu a prišiel aj kvôli tvojmu hriechu. Prišiel nás z tých hriechov zachrániť. A pozrime sa na to, čo Pán Ježiš pre nás urobil. To najvzácnejšie bolo to, že on, Boží syn, sa obetoval pre nás na kríži. Prišiel za moje a za tvoje hriechy zaplatiť, pretože my sami by sme si v nich nedokázali nejakým spôsobom pomôcť. Pán Ježiš za tie hriechy zomrel, ale tam ten príbeh nekončí. Pán Ježiš aj vstal z mŕtvych a dnes žije v nebi a ešte predtým, než odišiel do neba, tak nám ľuďom povedal, že on sa ešte raz vráti a dal nám aj svoj príkaz. Povedal, že aby sme správu o ňom rozniesli úplne všetkým ľuďom na tomto svete, aby sme zvestovali jeho evanjelium a ešte povedal, aby sme ho čakali pripravení, lebo nikto nevie, kedy máme prísť. Čakáš na Pána Ježiša? Čakáš ho pripravený? Ja vám teraz poviem o jednom mužovi, ktorý sa volá Mozes, alebo Mojžiš v preklade. Ja som tohto Mozesa, uvidíte ho za chvíľku hore, stretol pred 20 rokmi v Nemecku a bol to prvý a asi aj jediný černoch, ktorého som kedy v živote videl a počul, že hovorí po rusky. Ako sa Mojžiš dostal ku viere v Pána Boha a ako sa dostal k tomu, že hovoril po rusky. On pochádzal zo stredu z Afriky, z Libérie a Libéria je krajina, kde sa po rusky nehovorí. Ale Mozes mal od začiatku veľkú túžbu vo svojom srdci, chcel spoznať Pána Boha. Ale povedal, okolo mňa žili sami jehovisti a ľudia, ktorí neučili o Pánu Bohu správne. A tak Pán Boh to pre mňa zariadil a keď som bol v študentskom veku, dovolil mi odísť do Bieloruska, aby som tam mohol študovať na vysokej škole. A tam v Bielorusku, keď prišiel na internát, tak sa stretol s ľuďmi, ktorí zvestovali Pána Ježiša študentom. Robili takú dôležitú prácu, ako napríklad robí Viktor, Gabika, Jeremy a Dara. A Mozes, keď počul evanjelium Pána Ježiša Krista, tak v neho uveril. A viete, čo bolo veľmi zaujímavé na jeho živote? Ja, keď som s ním ten jeden mesiac býval, tak Mozes každé ráno, keď vstal, urobil takú vec, že pribehol rýchlo k oknu, pozrel sa hore na nebo a spýtal sa, ešte Pán Ježiš neprichádza? A naozaj každý jeden deň ho veľmi nadšene čakal. Dnes je Mozes pastorom, robí kazateľa v jednom zbore a myslím si, že aj svojim cirkevníkom hovorí o tom, že Pán Ježiš môže prísť každý jeden deň a máme ho čakať pripravený. Lenže čakáme Pána Ježiša naozaj pripravený? Niekedy je to s nami ľuďmi tak, že sa zamestnávame rôznymi vecami. Niekedy nás naše auto veľmi zamestnáva. Ja som mal suseda v Žiline,
ktorý každú nedeľu opravoval svoje auto. To auto mu bralo veľa času a určite mu nezostal čas na to, aby myslel na Pána Boha a na jeho príchod. A na to, že Pán Ježiš vôbec prišiel na tento svet. Takisto aj naše domy nám niekedy môžu zaberať veľa času. Auto ani dom nie je zlá vec. Môže to veľmi pekne poslúžiť aj nám, aj druhým ľuďom, ale keď tomu venujeme veľa času, môže nás to odtiahnuť od tých najdôležitejších vecí. Alebo niektorí ľudia trávia príliš veľa času na počítači. Nehovorím teraz o tých, ktorí s počítačmi pracujú v robote, ale niektorí aj doma hrajú hry, pozerajú všeličo možné na internete a tiež nepremýšľajú o tom, že Pán Ježiš Kristus môže prísť, v každej jednej chvíli. A iní ľudia si zase hovoria, my nechceme, aby Pán Ježiš ešte tak rýchlo prišiel, pretože máme svoje plány, ktoré ešte chceme zrealizovať, niečo dobrodružné zažiť. A tak si hovoria, ešte keby ten Pán Ježiš trochu počkal. Ale Božie slovo nám hovorí o tom, že máme byť pripravení, že máme mať čisté srdce, že sa máme tešiť na jeho príchod, že máme žiť tak, ako to on prikázal a robiť veci, ktorými nás on poveril. Že máme nazývať hriechom tie veci, ktoré aj Božie slovo nazýva hriechom a takto žiť čistý život, aby sme boli pripravení raz na stretnutie s Pánom Ježišom. Jeden chlapec, ktorý sa volal Csaba, vyrastal v rodine, kde nemal veriacich rodičov. Ja som sa s Csabom stretol nedávno a on mi rozprával svoj príbeh. Milé deti, možno, že niektorí vaši rodičia budú brata Csabu Tolnaja poznať, lebo on pracoval jeden čas v kresťanskom združení Ježiš pre každého a po celom Slovensku organizoval také biblické, diskusné a študijné kluby. A tento Csaba, keď bol malý chlapec, tak ho rodičia brávali ku starej mame na dedinu a hneď vedľa starej mamy, vo vedľajšom domčeku, žila jedna starenka, ktorá často pred tým domčekom sedela. A Csaba bol veľmi taký zhovorčivý chlapec, neviem, aký ste vy, či sa prihovoríte ku druhým ľuďom, ale on bol taký, že s každým chcel rozprávať. Tak prišiel za touto babičkou, prihovoril sa jej a ona mu nehovorila spomienky zo svojho života, ale začala mu rozprávať o Pánu Ježišovi Kristovi. A Csaba si z toho celého rozprávania zapamätal dve veci. Že Pán Ježiš Kristus prišiel na tento svet, keď sa narodil ako malé dieťa, že prišiel kvôli nám hriešnikom, aby za nás umrel na kríži, aby naše hriechy mohli byť odpustené. A zapamätal si to, že Pán Ježiš ešte raz príde, aby súdil živých i mŕtvych. Tieto dve veci si zapamätal, ale potom dlho sa v Csabovom živote nič nedialo a až keď mal 15 rokov, tak začal veľmi premýšľať nad svojim životom. Nad tým, ako žije, aký to má všetko zmysel, čomu má veriť a vtedy si na tieto dve veci spomenul, že Pán Ježiš prišiel, a to sa týka aj jeho, a že Pán Ježiš ešte raz príde, a to sa opäť veľmi týka aj jeho. A tak vtedy na kolenách prosil Pána Ježiša, aby vstúpil aj do jeho srdca. Niektorí kresťania to tak zvyknú hovoriť, že je ešte aj tretí príchod Pána Ježiša. A to je ten príchod, ktorý je veľmi osobný, keď Pán Ježiš príde do môjho a do tvojho srdca. A ja sa ťa chcem spýtať, milý priateľu, milá priateľka, ako je to v tvojom živote? Udial sa už aj tento veľmi osobný príchod Pána Ježiša k tebe? Dovolil si mu, aby vošiel do tvojho srdca, aby ho očistil, aby odpustil tvoje hriechy? Je to veľmi dôležitá vec, lebo to nás robí pripraveným na stretnutie s Pánom Ježišom Kristom. Pokiaľ ešte nie, alebo nemáš istotu, kľudne po skončení dnešných bohoslúžieb môžeš prísť za mnou alebo za tvojim učiteľom besiedky a môžete sa spolu o tom porozprávať, lebo je to veľmi dôležité. Raz nám jedna americká pani misionárka rozprávala príbeh o 6-ročnom chlapčekovi Rubénovi. Ten Ruben nebol najšikovnejší chlapec, ani nebol najrýchlejší vo všetkých veciach, ale bol to taký chlapec, ktorý svojmu ockovi a maminke kládol veľmi veľa otázok. A raz sa s ockom rozprával o nebi a jeho ocko mu povedal, že treba byť pripravený na príchod Pána Ježiša.
A potom ocko išiel dolu, niečo robil s maminkou v kuchyni a malý Ruben ostal vo svojej izbičke sám a potom zrazu, keď zavolali Rubéna, aby prišiel ku ním, Rubéna nebolo. Hľadali ho po celom dome, nemohli ho nájsť a nakoniec ho našli stať na balkóne, oblečeného, s malým kufríkom v ruke, pozerajúc do neba. A ocko za ním prišiel a pýta sa ho, Ruben, čo tu robíš a čo máš v tom kufri? A on povedal, mám tam spodné prádlo a pyžamko a čakám tu na Pána Ježiša. Tento chlapec to v úprimnej viere naozaj veľmi jednoznačne očakával. Sme takí aj my, čakáme aj my na príchod Pána Ježiša Krista, aby raz, keď on príde, sme ho mohli privítať s otvorenou náručou. Učeník Ján bol učeníkom, ktorý mal veľmi rád ľudí okolo seba, ale z jeho listov a z jeho evanielia cítime aj obrovskú lásku k jeho spasiteľovi, Pánovi Ježišovi Kristovi. A Pán Boh mu preto aj veľmi veľké veci zjavil. Na konci toho, čo Ján napísal, v zjavení Jána si čítame toto. Pán Ježiš mu povedal, áno, prídem čoskoro. A Ján mu nehovorí, Pane Ježiši, ešte chvíľku počkaj, ešte by som chcel stihnúť toto alebo toto. Ale Ján mu povedal, amen, príď, Pane Ježiši. Tým Ján vyjadril, že sa už na to veľmi teší a že čaká Pána Ježiša Krista pripravený. Tak, milí kamaráti, milí bratia a sestry, všetkým nám prajem, aby sme všetci očakávali Pána Ježiša Krista veľmi pripravení. Ako apoštol Ján, ako malý Ruben, alebo ako napríklad pastor Mózes z Bieloruska. Tak nech nám Pán Ježiš Kristus v tom požehná a pomôže. Budeme čítať z knihy Jozú, 24. kapitolu, 14. a 15. verš a z knihy Žalmov budeme čítať Žalm 111, verš 10. Čítajme najprv z knihy Jozú. Kniha Jozú 24, 14 až 15. Budem čítať z ekumenického prekladu Biblie. Prosím, postaňme čítaniu Božieho slova. Preto sa teraz bojte Hospodina, slúžte mu úprimne a verne, odstráňte bohov, ktorým slúžili vaši otcovia za veľriekov a v Egypte. Slúžte Hospodinovi. Ak sa vám nepáči slúžiť Hospodinovi, vyvoľte si dnes, komu chcete slúžiť. Či bohom, ktorým slúžili vaši otcovia za veľriekov, alebo bohom krajiny Amorejčanov, v ktorej bývate. Ja však i môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Pokračujeme Žalmom 111, verš 10. Počiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Rozumní sú všetci, čo takto žijú. Jeho chvála trvá na veky. Nech Pán Boh požehná toto slovo v našich srdciach. Takže počuli sme Božie slovo, ja by som sa chcel vrátiť k tomu, do čoho som vstúpil pred 2 týždňami a pokračovať v sérii, ktorú som nazval Ja a môj dom. Z tohto nášho textu knihy Jozú 24. kapitoly z 15. verša Ale ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Chcel by som teraz zopakovať to, čo som rozprával, o čom som hovoril pred 2 týždňami. Je to vlastne séria, alebo bude to séria o hľadaní odpovede na otázku, prečo sme tak náchylní odísť z Božej cesty. Keď čítate Sudcov 2. kapitolu, 7. až 11. verš, tak čítame o tom, že ľud slúžil Hospodinovi po všetky dni Jozúove, a po všetky dni starších, ktorí prežili Jozú, ktorí videli všetky tie veľké skutky Hospodinové, ktoré činil Izraelovi, ale keď zomrel Jozua, syn Núna, služobník Hospodinov, majúc 110 rokov, pochovali ho na území jeho dedičstva v Timnat Cherese na vrchu Efraimovom od severa vrchu Gáš. A teraz ten dôležitý moment. I celé to pokolenie bolo pripojené ku svojim otcom. To znamená, že zomreli, všetci vymreli tak, ako je pravdou to, že my všetci vymrieme.
či sme mladšia generácia, alebo sme staršia generácia na tomto mieste. A povstalo iné pokolenie po ňom, potomci, ktorí nepoznali Hospodina ani skutkov, ktoré učinil Izraelovi. A teraz táto tragédia, ktorú by som chcel pochopiť spolu s vami a vyhnúť sa nej, 11. verš. A synovia Izraelovi činili to, čo je nie že neutrálne v očiach Hospodinových, ale zlé v očiach Hospodinovi a slúžili Bálom. Tak toto, keď čítate, neviem, aké máte pocity. Ja sa musím pýtať, prečo, Pane, prečo? Hrozí to každej generácii? Hrozí to aj našej generácii? Aj nám? Môže to hroziť aj našim deťom? Vyše 80 sa ich stretáva na besiedkách. Obrovská otázka. Nedá mi to niekedy spať. A pýtam sa vás, či je to naozaj vážna otázka aj vo vašich životoch. 5. Mojžišova, môžete si so mnou nájsť tie texty, ktoré budem teraz čítať. Stále som pri opakovaní vás, ktorí máte pracovné listy. Stále rozmýšľame o opakovaní, len tam pridávam texty, ktoré som minule nehovoril. Deuteronomium 6.6. A tak budú tieto slová, ktoré ti ja dnes prikazujem, na tvojom srdci. A budeš im dôrazne učiť svojich synov a budeš o nich hovoriť, keď budeš sedieť vo svojom, kde? Dome, i keď pôjdeš cestou, i keď budeš líhať, i keď budeš stávať, priviažeš si ich na znamenie na svoju ruku, budú uzlíkom na upomienku medzi tvojimi očami. Napíšeš si ich na podvoje svojho domu a na svoje brány. Aj dole, aj hore tvojho domu. Tento text hovorí o kľúčovej zodpovednosti rodičov za otca a mami, za predstavenie Boha svojim deťom. Sú najkľúčovejší. Oni oboznamujú s Bohom. Oni vychovávajú. Nie štát cez školu, nie rovesníci, nie cirkev cez katechézu a cez besiedky, alebo mládeže, alebo dorasty. Preto všetci rodičia, ktorí chodíme do tohto zboru, a ja by som veľmi prosil, aby aj všetci starí rodičia o tomto uvažovali, lebo aj všetci starí rodičia patria do nejakej generácie, si musia klásť túto otázku. Kvôli sebe samým, ale kvôli aj ďalšej generácii, kvôli deťom. Ako odovzdávam vieru? Ako zoznamujem deti so svojím Pánom, so svojím Bohom? Keď čítate Exodus, 2. knihu Mojžišovú, a keď čítate a doplňate si ju 5. knihou Mojžišovou, tak máte pred sebou opis 2 generácií. Dostanete sa ku opisu 2 generácií, o ktorých čítate aj o tej druhej generácii v knihe Jozú. Čítame o generácii púšte. 40 rokov putovali púšťou. Máme jednu generáciu, ktorá tam aj vymrie a nevôjde do zasľúbenej zeme. Hovoríme, alebo môžeme povedať o tejto generácii, že je to generácia neviery. Generácia nevery. Ale mohli by sme to aj rozšíriť, lebo čo zažívajú na tej púšti? No na púšti, alebo takej pustatine zažívate púšť a pustatinu, hej? Že generácia chudoby, by sme mohli povedať. Alebo by sme mohli povedať generácia, ktorá nedávno bola vytrhnutá z otroctva. Generácia, ktorá zažila neslobodu a bola vytrhnutá a vložená do slobody. Generácia, ktorá zažije vyslobodenie a musí vymrieť na púšti nad 20 rokov všetci kvôli svojej neviere
a kvôli svojej tvrdohlavosti, aj napriek tomu, že zažili veľké veci. Bratia a sestry, seniori, patríte do ktorej generácie? Generácie viery alebo generácie, ktorá bude musieť zomrieť na púšti pre svoju neveru? A máme druhú generáciu, o ktorej čítame, generáciu zasľúbenej zeme. Títo tam vymrú, nezažijú to, čo Kristus pre nich mal, ale Boh cez svoj život, ktorý im chcel zjaviť a ktorý im chcel pôsobiť v ich živote, vymrú na púšti a máme tu druhú generáciu, ktorá vojde do zasľúbenej zeme. A mohli by sme povedať, že to je generácia zasľúbenej zeme. A čítame o tom v Jozuovi. V všetkých tých 24 kapitolách. Až po tú našu, po tú výzvu Jozuu. Generácia slobody. Zažili slobodu? Hej, prišli do slobody. Prišli pred veľké pláne. Pred zelené polia. Generácia víťazstiev. Zažívali Božie víťazstvo. Mohli by sme sa vrátiť k tomu, tej 24. kapitole, Jozua 24, generácia, ktorej tam on vymenúváva všetko, čo zažili. A pripomína im, čo Pán robí. Aby som preskočil mnohé tie verše, tak im pripomína, že ich ochraňoval. 7. verš, 24.7, že ich viedol, 24.8, že dal víťazstvo, 24.8, že ich vytrhol a že dal aj tie národy do ich rúk, že išiel pred nimi. A v 13. verši čítame, a dal som vám zem, a tu je, počujme to dobre, na ktorej ste nepracovali a mestá, ktoré ste nestavali a bývate v nich. Z viníc a z olivníc, v ktorých ste nesadili, jete. Generácia púšte, generácia zasľúbenej zeme. Poviete si, aha, v tomto je. Sloboda ničí ľudí. Hojnosť ničí ľudí. Keď máš hojnosť, tak ťa to ťahá od Boha. Nuž, ale či sme si nepovedali pred chvíľou o generácii púšte, generácii chudoby, generácii neslobody, ktorá zažila neslobodu? Pravda je, že máme pred sebou dve generácie a obidve zlyhávali. Pretože ďalšia generácia robí to, čo je zlé v očiach Hospodinových. Generácia chudoby zlyháva. Mohli by sme si povedať, tak chceme byť uchránení od pokušení generácií zasľúbenej zeme. Musíme byť chudobní, musíme tamto a oné. Nie. Musíme žiť vieru. Musíme žiť s Bohom, či sme v generácii chudoby, či zažívame chudobu, alebo či zažívame hojnosť. To nie je v tých okolnostiach. Nemôže to byť v okolnostiach. Že len okolnosti, v ktorých sa nachádzam, určujú moju odpoveď, moju odozvu na Božiu reč do môjho života. V chudobe nepočujem Boha, v bohatstve počujem. Alebo v chudobe počujem a v bohatstve od Neho odchádzam. Nie je to len v okolnostiach. Potrebujeme vieru, potrebujeme Božiu milosť, potrebujeme odpustenie, potrebujeme poslušnosť, potrebujeme toto všetko vo všetkých okolnostiach. Či v chudobe, alebo prenasledovaní, či v hojnosti a v bohatstve. A možno by sme mohli dodať, že naša generácia, a tým teraz nemyslím len ja na moju vekovú, ale všetkých tu zahrniem napriek nejakým sociologickým poučkám a pravidlám, všetkým, ktorí teraz žijeme v tejto dobe, žijeme v dobe oveľa väčšej hojnosti, ako sme kedy žili a akú kedy zažili naši rodičia.
Dúfam, že budete so mnou súhlasiť. Žijeme v dobe rastúceho ekonomického zabezpečenia a čeliť tomuto pokušeniu je pre nás väčšia výzva, ako to bolo pre našich rodičov. Ale potrebujeme rovnakého Boha a potrebujeme rovnakú milosť a potrebujeme rovnakú pomoc. A práve tu, keď takto o tom uvažujeme a toto si opakujeme, prichádzame k nášmu textu. Prichádzame k tej 24. kapitole, v ktorej Jozua chce povedať veľmi dôležité slovo národu a hovorí prorocké slovo, hovorí takto, hovorí Hospodin. A hovorí v prvej osobe, ako keby Boh sa k ním prihováral. Ako keby Pán sa k ním prihováral tam na tom mieste. A ukazuje veľmi pozitívne, volá ich k tomu, toto keď budete robiť, tak Pán Boh sa k vám skloní a budete zažívať jeho milosť vo vašich životoch. Ukazuje pozitívne cieľ aj spôsob, ako to robiť a ako žiť. Chcete, aby nasledujúca generácia v úvodzovkách dávam možno v dobe Antikrista išla za Bohom? Chcete, aby naše deti išli za Bohom? Aj keď to môže byť už doba Antikrista. Išla za Bohom tak, aby sa nebála ideológií a aby sa nebála prenasledovania a aby nepodľahla pokušeniu materializmu a ekonomického rastu, o ktorom si myslíme, že to je náš bôžik a ten nám pomôže. Tak musíme počuť tieto slová, ktoré on tam hovorí a musíme prijať to slovo, ktoré tam Jozua hovorí, lebo som presvedčený, že to je slovo pre našu generáciu. Preto teraz sa bojte Hospodina. A iba tomuto sa teraz chcem venovať, lebo tento text, tieto prvé 4 slova, teraz sa bojte Hospodina, hovoria o bázni Božej. Hovoria o bázni Božej, bez ktorej nemôžeme ísť za Bohom. A preto by bolo dobré sa venovať trochu bázni Božej, ale dnes len týmto 4 slovám sa budem venovať. Ak máme byť ľuďmi viery v chudobe alebo aj v hojnosti, počas slobody, aj počas prenasledovania musíme mať bázeň pred Bohom. V našej osvietenej Európskej únii. Musíme porozumieť my, za nás, pre nás, Božej bázni, a žiť v bázni Božej. Máte pocit, že rozumiete tomu, čo je to Božia bázeň? A to sa pýtam aj seba samého. Rozumiem tomu, čo je to bázeň Božia? Mať Božiu bázeň? A máte pocit, hlboké presvedčenie, že žijete v Božej bázni? V tejto dobe? Takejto kritickej? Žijete v Božej bázni? Máte bázeň pred Bohom? Máte pocit, že naše Slovensko, cirkev na Slovensku, naša Európa žije v Božej bázni? Toto je prvá vec, ktorú povie celému národu. Ako keby sa lúčil, hoci ešte bude žiť, ale toto je najhlavnejšie, ktoré vám chcem povedať. Predtým im vymenúváva veci, ktoré Boh robí a potom príde a povie, preto teraz sa bojte Hospodina a z toho všetko vyplynie. Celá vaša poslušnosť z toho vyplynie.
bojte sa, Hospodine. Ale v podstate im nič nové nehovorí. To je na tomto najzaujímavejšie. Nič nové im nepovie. Môžete sa so mnou vrátiť do 6. kapitoly 5. Mojžišovej. Prejdem si s vami len slovesa, kde sa hovorí o tom, že sa máme báť Hospodina. 5. Mojžišova 6.1.2. A toto je to prikázanie, toto tie ustanovenia a súdy, ktorým prikázal Hospodin, váš Boh, vás učiť, aby ste ich činili v zemi, do ktorej idete, aby ste ju zaujali do dedičstva. Druhý verš. Aby si sa, čo? Bál Hospodina, svojho Boha, na to, aby si ostrihal všetky jeho ustanovenia a jeho prikázania, ktoré ti ja prikazujem, ty i tvoj syn, i syn tvojho syna po všetky dni svojho života, aby sa predĺžili tvoje dni na zemi. 10. verš. A bude, keď ťa vovedie Hospodin tvoj Boh do zeme, o ktorej prisahal tvojim otcom Abrahámovi, Izákovi, Jakobovi, že ju dá tebe, mestá veľké a krásne, ktorých si nestával, a domy plné všetkých dobrých vecí, ktorých si nenaplnil, a vytesané cisterny, ktorých si ty nevytesal, vinice, olivnice, ktorých si ty nenasadil, a budeš jesť a nasytíš sa, vystrihaj sa, aby si nezabudol na Hospodina, ktorý ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov. Hospodina svojho Boha sa budeš báť a jemu budeš slúžiť a na jeho meno budeš sľubovať alebo prisahať. Kto hovorí tieto slová? Mojžiš. Mojžiš to hovoril predtým. 24. verš. A Hospodin nám prikázal, aby sme činili všetky tieto ustanovenia, čo robiac? Bojať sa Hospodina, svojho Boha, na to, aby nám bolo dobre po všetky dni a aby nás zachoval nažive, ako je tomu dnes. 8. kapitola, 6. verš, 8.6. A teda budeš ostrihať prikázania Hospodina svojho Boha, aby si chodil po jeho cestách a aby si sa čo? Bál, aby si sa ho bál. 10. kapitola, 12. verš. A tak teraz, Izraelu, čože žiada Hospodin tvoj Boh od teba, okrem toho, aby si sa čo? Bál Hospodina, svojho Boha, aby si chodil po všetkých jeho cestách, aby si ho miloval, aby si slúžil Hospodinovi, svojmu Bohu, celým svojim srdcom a celou svojou dušou. Bál a miloval a chodil po jeho cestách. Čože to žiada od nás Hospodin? Rozumiete, že on to od nás žiada? Jozua im tam povie, vyvoľte si. To znamená, že dnes z Božej milosti pod pôsobením Božieho ducha sa môžem pridať a môžem povedať, Pane, neviem ako, alebo čo, ale chcem sa ťa báť. Chcem tomu rozumieť, čo to znamená. Teraz sa bojte Hospodina. Tak keď čítame tieto 4 slova, teraz sa bojte Hospodina, tak si musíme položiť 3 otázky a dostávame sa k 3 otázkam, ktoré máte na pracovnom liste. Čiže toto bol akoby kvázi úvod k týmto 3 vážnym otázkam. Teraz sa bojte Hospodina. No čo? Aké otázky nám kladie tento text? Toto prorocké slovo, ktoré chce zaznieť aj do tejto osvietenej Európy 21. storočia, nevynímajúc našich bratov a sestry z Ameriky, Austrálie, Nového Zélandu a neviem kde, ešte sa všade nachádza kvázi západná civilizácia. Teraz sa bojte Hospodina, nám kladie vážnu otázku, kto je pre mňa Boh? Koho sa to bojím? Koho sa to mám báť? Počujeme tam tú otázku? My sa v živote bojíme rôznych vecí, nie? Je na prvom mieste to, že sa bojíme Boha? Alebo sa traskáme o naše bývanička, o naše zamestnanička, o našich
priateľov, príbuzných, čo si o nás myslia, alebo sa bojíme Boha a to je naša prvá starosť. Koho sa bojím v živote? Znamená, kto je pre teba Boh? Kto je pre teba Boh? To presne o tom rozhodne. Kto je on pre teba? Druhá otázka, ako k nemu pristupujem? Ako mám k nemu pristupovať? Takže čo? Že sa ho bojím. A ja naschvál používam toto sloveso a budem stále používať to sloveso. Bojím sa, aj keď si ho vyšpecifikujeme. Čiže koho sa bojím v živote? Ako k nemu pristupujem? A kedy sa ho bojím? Na tieto 3 otázky odpoveda náš text. Brat a sestra, koho sa bojíš ty v živote? Rozumiete tomu tak? Koho sa najviac bojíte v živote? Lebo koho sa najviac bojíte v živote, ten bude zrejme v tom rebríčku asi najdôležitejší, nie? Najviac sa ho bojím. Kto je pre mňa Boh? Odpoveď na túto otázku určí aj môj spôsob, aj moju reakciu, môj prístup k nemu. A budem k nemu ako pristupovať s touto bázňou, keď sa ho naozaj bojím? Prečítajme si ten žalm 111:10, alebo nie ten žalm, lebo Dávid čítal zo 115. žalmu, ale Emi, ty si čítala tento. Dobre, tak predsa len som doma. Žalm 111:10. Teraz to dobre počujme, lebo to je odpoveď aj na naše hľadanie múdrosti, že kde začína skutočná múdrosť. Počiatok múdrosti je čo? Bázeň Hospodinová. A teraz počujme tieto slová. Výborný rozum, preklad brata Roháčka hovorí, majú všetci, ktorí takto žijú. To znamená, že žijú v bázni Hospodinovej, ktorá je počiatkom všetkej múdrosti. Jeho chvála stojí na večnosť. Rozumní sú všetci, výborný rozum majú všetci, ktorí takto žijú v bázni pred Bohom. Bázeň súvisí s tým, kto je pre nás Boh. Tento žalm 111, 10. verš, hovorí o tom, že tento Boh je niekto, kto je večný. Čítame, že jeho chvála stojí ako dlho? Na ako dlho si zaslúži chválu? Ale rozumiete, že aj pred nami, aj po nás, nie len tu, na večnosť, na celé veky od začiatku do konca, ak sa dá čas zmerať, tak Boh si zaslúži chválu. Večne chválený, to sa prieči ľudskému rozumu. Po A, či sa cítim, alebo necítim. Pretože je večne dobrý a je večne spravodlivý. A teraz dobre počujme. Pretože nikdy neurobí chybu. Večne dobrý a večne spravodlivý. Po B, pretože je Jahve. Teraz sa bojte Jahveho. Čítame v texte. Aj v tých, nielen v našej 24. kapitole, ale aj v 6. kapitole a tých ďalších, ktoré som čítal. Pretože on je Jahve. Kto je pre teba Boh? Je pre teba Boh ten, ktorý je večne dobrý a večne spravodlivý? Rozumiete, že večne dobrý a večne spravodlivý odpovedá na tú otázku, či v svete je utrpenie, alebo nie je utrpenie. To je tak vážna odpoveď. On je večne dobrý a večne spravodlivý. On je Jahve. Jozua mohol vybrať iné mená, povie vedený Božím duchom, tak ako Mojžiš predtým, pretože je Jahve. A my v tom slove Jahve, ktoré oni čítajú ako Adonaj, lebo to nechceli
vysloviť, je náznak toho, že on je večné bytie. A znova sme pri tej večnosti. Že on je ako večné bytie, totálne nezávislý a absolútna existencia. On je ten, ktorý pôsobí bytie. Čiže Jozua vlastne povie, že teraz sa bojte Boha, ktorý vypôsobil aj vaše bytie. To, že tu ste vy. Tajomstvo našej existencie je totálne, absolútne spojené s Jahvem, s Hospodinom. On spôsobil, že tu dnes na tomto mieste si, alebo že ak dýchaš kyslík, tak existuješ. A pôsobí to, že žiješ, že ti bije srdce. To mi chce niečo povedať o jeho nároku, o mne. Po C, pretože teraz sa bojte Hospodina, pretože on je jediný. A kde nás to ťahá? Keď počujeme, že ja som jediný. No ťahá nás to k 10 Božím prikázaniam. Ja som jediný Boh, jediný Jahve, ktorý som sa zjavil v Ježišovi Kristovi. 5. Mojžišova 6. kapitola 4. Počuj, Izrael, počuj, veriaci ľud, Hospodin, náš Boh, je jeden Hospodin. Milovať budeš Hospodina svojho Boha celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celou svojou silou. Preto 5. kapitola 6. verš 10 Božích prikázaní. Ja som Hospodin, tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. Ja som jediný. Tu sa natíska otázka v našich životíkoch. Je skutočne tento Jahve jediný v našich životoch? So všetkou jeho slávou, mocou, nárokmi, milovaním nás. Je jediný? Brat a sestra, senior, nesenior, stredná generácia, mladý, dieťa, chlapec, dievča, muž, žena. Je Jahve jediný Boh v tvojom živote? Je jediný Boh v tvojom živote? Ja som jediný Boh. Tak toto je, rozumiete, že koľko je hospodinov na svete? Ja som jediný Jahve. Nazvite si iných bohov akokoľvek, ale Jahve je iba jeden, ktorý sa zjavil v Kristovi a pôsobí skrze Ducha Svätého. Po D, pretože je žiarlivý. Nejako som týmto ja sám bol oslovený, pretože on je žiarlivý. Exodus 20. kapitola. To je iný záznam 10 Božích prikázaní. Exodus 23. Nebudeš mať iných bohov predo mnou, lebo som jediný Jahve, ktorý som všetkému dal existenciu, aj tebe som dal existenciu. Nebudeš mať iných bohov, nebudeš sa im klaňať, 5. verš, ani im nebudeš slúžiť, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, som silný Boh. A toto slovo tu ma veľmi oslovilo. Žiarlivý. Máme žiarlivého Boha. Boh žiarli na nás. Tak toto, čo je za obraz o Bohu? No už hovorí to Božie slovo, že on na nás žiarli. Tak my môžeme zachádzať do extrémov, že chorobná žiarlivosť to je vážne zlá vec. Ale neviem si predstaviť, že by Boh bol chorobne žiarlivý, hej? Že by to nemal pod kontrolou. A smelo nám povie, že on žiarli na nás. A vedzte mi, že chcete mať Boha, ktorý na vás žiarli. Chcete mať.
Lebo každý z nás chce byť milovaný. Milovaný. A to, že on na nás žiarli, nehovorí nič iné tak silno ako to, že ja ťa milujem. A preto nechcem, aby si niečomu inému patril. Aby niečo iné riadilo tvoj život. Či je to tvoje také hobby, alebo taká závislosť, alebo taká slabosť, alebo taká telesnosť, alebo taká ideológia, alebo onaká ideológia. Ja chcem ťa viesť. Ja chcem ovládať, alebo vládnuť v tvojom živote. Keď čítate Žalm 139, si myslím, že trošku nám to pomôže pochopiť správne Božiu žiarlivosť. Žalm 139, 17, 18. Dávid hovorí: A mne, aké drahé sú tvoje myšlienky, o silný Bože. A teraz povie Dávid, že tvojich myšlienok je ohromný počet. Ohromný počet. Nepochybujete, že Pán Boh rozmýšľa. Hej? Že má veľmi veľa myšlienok. 18. verš. Keby som ich chcel spočítať, je ich viac ako piesku. Keď sa prebudím, vždy som len s tebou. Dávid hovorí, že Boh rozmýšľa o všetkom, pamätá na všetko a ja si myslím, že rozmýšľa aj o nás. Že v tomto množstve myšlienok sú ukryté aj myšlienky, ktoré Boh o nás rozmýšľa. Boh o tebe rozmýšľa. Tu je napísané, že aký ohromný je ich počet, že je ich viac ako piesku na svete. Viete si to trochu predstaviť? Že viac ako piesku na svete. No to je neskutočné niečo. Božia vševedúcnosť a v nej myšlienky o mne, ktorých je ohromný počet. Niekde som čítal, že ja neviem, ako to spočítali, že v 2 vedrách piesku, dajme tomu v 20 litroch piesku, je 1,8 miliardy zrniečok piesku. Len v 2 vedierkach. Keď len uvažujem o tomto obraze a uvažujem o tom, že Pane, 1,8 miliárd zrniečok piesku v 2 vedierkach a ty tu hovoríš, že tvojich myšlienok je toľko a ja sa tam skrývam medzi nimi, tvoje myšlienky o mne sú tam. Je ako piesku na svete. Máme Boha, ktorý na nás žiarlí, ktorý na nás myslí. Chceli by ste, aby tí, čo vás milujú, na vás mysleli? Kto, dovoľme si našu zborovú hodinu, kto je tu taký, čo si to nemyslí? Nech zdvihne ruku. Samozrejme, že keď nás niekto miluje, chcem, aby na mňa myslel, aby mu na mne záležalo. Pretože nás miluje, pretože chce byť s nami, chce nám pomáhať, chce nás vytrhávať zo zlého, chce nás pre seba a preto aj pre nás v Kristovi pripravil miesto, aby sme boli s ním. Máme Boha, ktorý na nás myslí, na teba myslí a miluje ťa. A preto sa pýtame, ako k nemu pristupuješ. Ako k nemu ja pristupujem. Bojím sa Boha. Pristupujem k nemu s bázňou. Ale čo sa mám báť Boha? Veď to je starozmluvný koncept. Však láska vyháňa strach. Dobre ste povedali. Je to pravda. Láska vyháňa strach. Ale biblický koncept bázne je oveľa hlbší. Oveľa hlbší. Pomaly s tým starozmluvným báním sa, a to už v novej zmluve neplatí. Nie. Stará zmluva aj nová zmluva hovoria veľa o bázni, o Bohu. O strachu.
biblickom strachu pred Bohom. Biblický koncept bázne Božej je iný ako len čistého strachu. Že mám strach a preto, aby som nedostal na zadok, tak preto niečo robím. Biblická bázeň je oveľa hlbší koncept. A ja si myslím, že najlepšie to vidieť, a iba jeden verš teraz spomeniem a v opakovaní na budúce sa k tomu vrátim, že je to aj hĺbší koncept, ako len keď povieme, no bázeň Božia to je taký úctivý rešpekt. Súhlasím. A roky som si to myslel, že je to len úctivý rešpekt, ale je to oveľa viac ako len úctivý rešpekt. Bázeň Božia. Že niekoho rešpektujem a som nejaký jeho ctiteľ. Bázeň Božia je oveľa hlbší koncept. V Exodus 20:20, len tento verš spomeniem a potom na ďalších príkladoch ukážem ten rozdiel. Exodus 20:20, tam je taká zaujímavá situácia, kde ľud povie Mojžišovi v 19. verši: hovor ty s nami, budeme počúvať a nech nehovorí s nami Boh, aby sme nezomreli. Hej. Čiže vidíte, že sa boja Hospodina. 20. verš hovorí: a Mojžiš povedal ľudu, teraz počúvajte ten paradox, nebojte sa. Tak ako? Mám sa báť, či nemám sa báť? No nemáš sa báť tým strachom. Nebojte sa, alebo s tým takým ľudským z teroru hrôzy, ako my to poznávame, keď sa niečo nám zle stane. Nebojte sa, lebo preto, aby vás skúsil, prišiel Boh, preto, aby čo? Aby bázeň bola pred vami, aby ste nehrešili. Začujú hrmenie, Boh, strestateľ, hrozný Boh, sláva, moc, všetko mu patrí, bojím sa ho. Nebojte sa, nebojte sa. On prišiel, aby vás skúsil, aby ste mali skutočnú bázeň pred ním. Toto je bázeň pred Bohom, ktorá uteká k Bohu, a nie uteká od Boha. Hej? Na budúce viacej si o tom povieme. Vrátim sa k otázke. Bojíš sa Boha? Rozumieš tomu, čo Božia bázeň znamená? Utekáš k nemu? Lebo to je jediné riešenie strachu pred Bohom. A tam nachádzame skutočnú bázeň pred ním. Keď k nemu utekáme, pred jeho hrôzou utekáme k nemu. A tam zažívame mix aj strachu, aj najväčšieho milovania a prijatia. A tretia vec, a týmto končím, kedy sa bojíš Boha? Poviete si, dnes večer. Dnes večer. Poviete si, zajtra. Poviem si, o týždeň začnem Boha viac poslúchať. O týždeň skončím s tým, o týždeň budem viac detí milovať, o týždeň si budem viacej čítať Bibliu, lebo teraz neviem, kde som. Jozua hovorí nám, Božie slovo hovorí nám, teraz sa bojte Hospodina. Ak sme len trochu počuli Boží hlas v našom živote, a Boh sa k nám prihovára a adresuje tie naše vecičky v našich životoch. Aký sme? A hovorí, a možno niekto tu je, čo potrebuje počuť. Začni si čítať moje slovo. Pýtam sa, kedy si začneš čítať jeho slovo? Modli sa, odpusť, zmier sa. A mohol by som pokračovať. Kedy to urobíme? Ak rozumieme, kto je Boh, ak máme pred ním bázeň, tak chceme povedať, Pane, teraz. Amen.